Priatelia, pokojný druhý adventný týždeň vám prajem. Milí bratia a sestry, požehnanú druhú adventnú nedelu. Je mi ľúto, že to musíme takto vysielať, ale jednoducho situácia je taká, aká je. Tak mi napriek všetkým týmto veciam dovolte vám popriať naozaj požehnaný čas, keď to sledujete, a vzácne chvíle aj pri úvahách o druhom adventnom týždni. Tu inšpiráciu, ktorú som vzal pre tieto naše úvahy k adventu, tá inšpirácia je práve z adventného venca. Je to niečo, čo ma inšpirovalo k tomu, že teda by sme sa pozreli na tie jednotlivé sviečky, ktoré postupne zapalujeme na adventnom venci. Advent, ako vieme, je čas prípravy, je to akási pripomienka a očakávanie Mesiáša. A tie jednotlivé sviečky na tom adventnom venci sú tiež určitým symbolom. Niečo, čo si myslím, že je naozaj vzácne, čo advent ponúka. Sviečka dáva svetlo. Sviečku zapalujeme, keď si možno chceme niečo alebo niekoho pripomenúť. Sviečka a svetlo sviečky dáva atmosféru. A ono, aj ten malý plamienok dáva určité teplo. A čím je tých plamienkov viac, tak toho tepla je viacej. Tak aj to môže byť takou inšpiráciou alebo takým znakom aj tohto adventu. A ešte k tým sviečkám hovorí nám už druhá adventná. Tie jednotlivé sviečky majú alebo nesú symbol nádeje, pokoja, priateľstva a lásky. A dnes by som chcel hovoriť o tých dvoch symboloch alebo o tých dvoch dôležitých pojmoch, a to je nádej a pokoj. Myslím si, že mnohé veci uvidíme lepšie, keď sú dané do nejakého kontrastu. Na tom bielom papieri sú čierne písmená. Ak by na tom bledom papieri boli písmená v bledej farbe, bolo by to ťažšie čitateľné. Ale tým, že ten kontrast tam je, je to krásne vidieť, je to krásne čitateľné. A ja by som tento kontrast chcel využiť práve pri tom, keď budeme hovoriť o nádeji a o pokoji. Možno k tým dnešným dňom, áno, znova je to obdobie, ktoré si neželal nikto z nás, ale je to tu a my sa s tým musíme nejakým spôsobom vysporiadať. Tie dnešné dni nie sú jednoduché pre nikoho z nás, ale verím, že máme toho, ktorý nám pomôže prejsť aj týmto obdobím. Chcel by som sa modliť teraz a potom by sme naozaj povedali pár slov o nádeji a pár slov aj o pokoji. Ďakujem, Pane, za to, že máme tento spoločný čas. Ďakujem Ti za to, že ho môžeme tráviť aj týmto spôsobom, kedy aj touto formou sa môžeme prihovárať a môžeme niesť tú dobrú zvesť. Pane, chceli by sme dnes hovoriť o nádeji a o pokoji. Je to niečo, čo je veľmi vzácne a veľmi potrebné aj do týchto dní. A tak prosím o Tvoje sprevádzanie, prosím o Tvoje požehnanie aj týchto chvíľ pri týchto dvoch dôležitých pojmoch. Nádej a pokoj. Nech je to požehnaním pre každého jedného z nás. Amen.
Ako som už spomenul ten kontrast, tak by som chcel v tom pokračovať. Áno, tie dnešné dni sú možno také, ktoré... Ja som našiel také texty, ktoré, cez ktoré by som vás chcel previesť. Môžeme si to nazvať aj taká prechádzka biblickými textami. Ten prvý text, ktorý by som vám dal do pozornosti, je z proroka Jeremiáša zo 4. kapitoly a 10. verš. V ten deň znie výrok Hospodina: král i kniežatá stratia odvahu, kňazi strpnú a proroci zmeravejú. Povedia: ach, Pane Hospodin, veľmi si sklamal ľud i Jeruzalem. Veď si povedal, budete mať pokoj, no teraz meč ohrozuje život. Je to z časti, ktorá hovorí o zvesti o vojne. My nie sme vo vojne. Ale predsa len je tu akási, a môžeme povedať, život ohrozujúca záležitosť. Je tu pre mnohých strata pokoja a dokonca strata nádeje. Čiže niečo, čo a Jeremiáš už vtedy hovoril svojmu ľudu. A je tam to zvolanie: Bože, veď ty si povedal, že bude pokoj, a teraz je tu niečo, čo ohrozuje náš život. A toto môže byť situácia, ktorú prežívajú mnohí. Stratia určitú istotu, stratia určitú nádej. Príde tam akási hrozba alebo akýsi strach. Alebo Job hovorí v 3. kapitole 26. verši: veď ma postihlo to, čo som sa hrozil, a to, čo som sa bál, prichádza na mňa. Nemám pokoj, utíšenie ani oddych, ale prišiel zmetok. Znova ďalšie zvláštne slová vtedy, v tom Jobovom prípade, je to veľmi ťažký text, tá tretia kapitola, kedy naozaj Job od začiatku hovorí a preklína deň, kedy sa narodil. Úplne zbytočné, pretože na čo mu je takýto život? Na čo vôbec svetlo do jeho života, keď prežíva takýto zmetok, prežíva takéto ťažké chvíle. Je vonku, je vyhodený, škrabe sa črepinou a naozaj veľmi ťažko príjma ten údel. Nemám pokoj, utíšenie ani oddych, ale prišiel zmetok. Ako som už povedal, možno ďalšie tie slová: nie je oddychu, ale je tu zmetok. Nie je nádej, nie je pokoja, hej, ako hovorí Jeremiáš. A dám ešte jeden text, kde by som chcel dať, alebo kde by som chcel ukázať ten kontrast. S Rimanom 4. kapitoly verše 17 až 18. To sú texty, ktoré hovoria o Abrahámovi. On je otcom nás všetkých, ako je napísané: ustanovil som ťa za otca mnohých národov. Pred Bohom, ktorému uveril, ktorý oživuje mŕtvych a povoláva k jestovaniu to, čoho niet, proti nádeji v nádeji uveril, že sa stane otcom mnohých národov podľa slov: také veľké bude tvoje potomstvo. A keby ste si zalistovali do 1. Mojžišovej 17. kapitoly, tak v 5. verši je tam zvláštnym spôsobom napísané: určil som ťa za otca mnohých národov. On tam používa minulý čas. Minulý čas hovorí: určil som ťa, a hovorí o budúcnosti. Hovorí ako, že je to hotová vec. Je to jednoducho fakt. V tej teológii je to akési prorocké perfektum. Jednoducho niečo, čo sa uskutoční, niečo, čo jednoducho nikto nemôže spochybniť. A Abraham takto pristupoval.
lebo Pavel píše v tom 18. verši, že proti nádeji v nádeji uveril. A ten kontrast je v tom, že dlho nemohli mať so Sárou dieťa. A už v tom veku, kedy nikto nedúfa, kedy nikto ani o tom nepomýšľa, že by vôbec dieťa mohlo prísť, že by tí dvaja starí ľudia mohli splodiť svojho potomka, tak Pán Boh v tom čase učinil zázrak v živote Abraháma a Sáry. Niekedy nás Pán Boh privedie na takýto nulový bod, kde sú zmarené všetky nejaké ľudské sily alebo predpoklady. A ten kontrast, či už je to z Jeremiáša alebo z Jóba, alebo práve aj z príkladu Abraháma, že na týchto ťažkých, možno čiernych dňoch, nejednoduchých situáciách, tu vystupuje nádej. Keď je všetko dobré, keď nás nič netlačí, nič nebolí, keď je to všetko v poriadku, človek nevníma prítomnosť tých dobrých vecí. Až vtedy, keď sa to stratí, alebo keď to nie je. Mier vyniká naozaj sila mieru, krása mieru, sloboda mieru vyniká vtedy, keď je vojna. To zdravie naozaj vyniká vtedy, ak sa stane niečo zlé. Príde nejaká choroba. Človek si vtedy častokrát začína vážiť veci. A ja by som bol veľmi rád, keby aj na pozadí týchto nejednoduchých dní, ktoré máme, naozaj sa zrodila aj v tomto advente pre vás nádej. V prísloviach v 10. kapitole 28. verš hovorí: nádej spravodlivých vyvoláva radosť, no nádej bezbožníkov sa pominie. A Abraham je nám v tomto naozaj takým veľmi vzácnym vzorom, dôležitým vzorom. Nádej spravodlivých vyvoláva radosť. Tu hovorí o tom, že ak máme túto nádej, ak ideme s touto nádejou, že napriek tým nejednoduchým, tým ťažkým a možno čiernym dňom, ale ak človek, ako keby aj zmarený všetkých tých svojich síl, ale niekde naozaj na pozadí mu beží ten film nádeje, lebo Pán Boh to slúbil, Pán Boh to dal, Pán Boh sa za tým postavil. On povedal ešte v tej dávnej minulosti: určil som ťa. A hovorí o tej budúcnosti, že keď táto nádej je, hovorí, nádej spravodlivých vyvoláva radosť, tak to prináša so sebou úplne iný prístup k životu, aj v tých nejednoduchých chvíľach. Lebo toto má budúcnosť. Toto je v tej DNA cesty, ktorú dáva Hospodin. Nádej spravodlivých vyvoláva radosť. Prináša so sebou niečo, čo môže byť obohacujúce pre toho konkrétneho človeka, ale aj pre tých druhých. A toto by som bol veľmi rád, ak by ste mali aj práve počas tohto adventu. Že vaša nádej bude nádejou aj pre tých druhých a prinesie to radosť pre tých druhých. Nie prehlbí zmetok alebo strach, alebo neistotu, alebo beznádej, ale prinesie to tú nádej. Lebo nádej bezbožníkov sa pominie. Lebo nádej bezbožníkov nie je nádejou, ktorá je vložená do Božích rúk. Je to vložené do svojich vlastných síl. To, čo viem ja urobiť. To, čo viem ja dokázať. A častokrát toto sklame. No nádej spravodlivých vyvoláva radosť. A v prísloviach 23. kapitole 18. verš
píše: Nech nehorlí tvoje srdce proti hriešnikom, ale vždy radšej za bázeň pred Hospodinom, lebo iste jestvuje budúcnosť a tvoja nádej nevíde na zmar. Jeden z ďalších textov, na ktorý vás, ku ktorému vás chcem vyzvať, alebo s ktorým by som vás chcel nejako sprevádzať. Vždy radšej horli za bázeň pred Hospodinom, vždy. Aj v ten deň dobrý, ale aj v ten deň zlý. Lebo iste jestvuje budúcnosť. Aj z týchto dní vyjdeme raz. Aj z týchto dní, z týchto ťažkých dní sa raz stane deň dobrý. To skončí a príde to. Budúcnosť je tá, čo v skutočnosti bázeň prináša. Bázeň pred Hospodinom. To, čo by sme nemali zanedbať. To, čo by sme sa mali držať. Čo by sa malo narodiť aj v tomto advente, je práve nádej, ktorej základom je bázeň pred Hospodinom. Lebo to má budúcnosť. A táto nádej nikdy nevýjde na zmar. To, čo by sa malo narodiť, a to, čo by som bol veľmi rád, keby sa stalo skutočnosťou aj v tomto advente, je teda táto nádej. Práve na pozadí týchto niejednoduchých dní, aby sa zrodila nádej, ktorá poniesie so sebou do vašich životov radosť, budúcnosť, odvahu. To, čo by som bol veľmi rád, keby sa zrodilo počas tohto adventu, je aj viera. Rimanom v 5. kapitole 2. verš hovorí: A keď sme teda ospravedlnení z viery, máme pokoj s Bohom skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho sme vierou získali aj prístup k milosti, v ktorej zostávame a chválime sa nádejou na Božiu slávu. No nie len to, ale chválime sa aj súženiami. Lebo vieme, že súženie vedie k vytrvalosti, vytrvalosť k skúsenosti a skúsenosť k nádeji. A tá nádej nezámbuje, lebo Božia láska je rozliatá v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. A pre mňa tento paulovský text naozaj vystihuje ten postoj, ktorý by sme mali ako kresťania mať aj počas tohto niejednoduchého obdobia. Je to viera, ktorou sme ospravedlnení. Viera, ktorá, ak nie je, tak by som bol veľmi rád, keby sa zrodila vo vašich životoch. Viera v Ježiša Krista, ak tam je, tak by som bol veľmi rád, keby že sa upevní vo vašich životoch. Lebo práve táto viera nesie so sebou to, že s Bohom máme pokoj skrze nášho Pána Ježiša Krista. Máme teda prístup k milosti. Máme kam ísť. Máme sa k čomu utiekať. Máme sa čoho chytiť. Viete, najhoršie. Sú to ťažké situácie, ak človek stratí balanc a nemá sa čoho chytiť. Ak kráčate po nejakom chodníku a hrozí vám nejaké zošmyknutie sa, je vždycky dobré, keď sa viete chytiť. Keď je tam nejaká ruka, ktorej sa viete zachytiť. A práve aj v týchto dňoch je veľmi dobré, ak máme niekoho, o koho sa môžeme oprieť, o koho sa môžeme zachytiť. A práve viera nám ponúka takúto možnosť. Chytiť sa a mať prístup k milosti. A toto potom prináša, že sa môžeme, a to slovo chváliť, to nie je, že sa budem tým vystatovať. Ale že jednoducho mám niekoho, kto mi vie pomôcť. Mám niekoho, do koho môžem vložiť svoju nádej. A on tu hovorí, Pavel, že
No, ale sa budem chváliť, ale aj súženiami. A toto nie je úplne jednoduché. To chválenie sa súženiami pre mňa znamená, že aj v tých ťažkých chvíľach mám pomoc. A mám nádej. Lebo toto mi pomáha prekonať tie ťažké dni. Toto mi pomáha, ako Pavel hovorí, vytrvať v tom. Mať vytrvalosť. A táto vytrvalosť, a ak tým prejdem, tak sa stane pre mňa skúsenosťou, ktorú mi už nikto nevezme. A táto skúsenosť len znova posilňuje moju nádej, že ak príde znova niečo zlé, tak sa to môže znova zopakovať. Môžem znova vložiť svoju ruku do tej ponúknutej milosti. Keď viem, že ma to prenieslo vtedy, v tom ťažkom období, tak mám nádej, že ma to prenesie znova v tom ťažkom období. A táto nádej nezahambuje. Práve takáto nádej nezahambuje. Za toto sa nemusíme hanbiť. Ale môžeme byť naozaj radi, môžeme byť hrdí na to, že máme takéto niečo pri sebe. Že je Božia láska pri nás a Božia láska v nás skrze Svätého Ducha. Práve aj v tom období, kedy je tá hrozba, alebo kedy je tá strata pokoja, nádeje, kedy je tam ten zmetok, alebo kedy je tam ten strach. Nádej spravodlivých prináša radosť. A ja by som bol veľmi rád, ak máte teda ten zvyk u vás doma, že si otvárate ten adventný kalendár, a či už tú čokoládku alebo niečo iné si z toho vyberáte, tak aby ste si každý deň aj v tomto advente naozaj vyberali túto nádej a tento pokoj, ktorý pramení z viery nášho Pána Ježiša Krista. Žalm 62:6 hovorí: Len v Bohu sa moja duša upokojí, lebo od Neho je moja nádej. Len On je moja skala, moja spása a moja pevnosť. Len v Bohu sa moja duša upokojí. Toto je dôležité, aby sme si pripomínali. Je to výzva. Je to rada. Je to odporučenie. Preto aj ten príklad Abraháma. Len v Bohu sa mohla aj jeho duša upokojiť. Len v Bohu mohol mať tú nádej. Preto je nazvaný otcom všetkých veriacich. Lebo je príkladom práve tohto, že aj v tých niejednoduchých dňoch. Áno, vieme a poznáme ho, že možno urobil nejaké chyby. Ale v konečnom dôsledku je definovaný ako ten, ktorý je našim vzorom. Vo viere. Lebo pre ňu získal to ospravedlnenie. Nie skrze zákon. Takže je tu táto výzva, táto rada, alebo toto odporúčanie, aby sme otvárali počas týchto dní adventu túto nádej. Brali si ju k sebe. Zakúšali ju a naozaj žili ňou. Jeremiáš 6:16. Takto hovorí Hospodin. Zastavte sa na cestách. Pozerajte a skúmajte dávne chodníky. Kde je dobrá cesta, po nej choďte a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Tak toto je súčasťou tej výzvy, ktorú by som vám chcel dať. Aby tento advent bol naozaj o užití si tej nádeje a toho pokoja v Pánovi Ježišovi Kristovi. Ale nech tento advent je aj takým zastavením na vašich cestách. Zastavením sa a takým pozretím sa, čo je to tá dobrá cesta. Ktorá je to tá dobrá cesta? Kde je dobrá cesta? Hovorí, po nej choďte a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Toto je veľmi dôležité rozhodnutie, ktoré
by sme mali urobiť aj počas tohto adventu. A ešte viac ako len rozhodnutie je akási realizácia. Zastaviť sa a rozmýšľať. Ktorá je to tá správna cesta? Abraham nám dáva príklad, ako som už spomenul. Je to na nás, ako sa rozhodnete. Je to na vás. Čo podniknete? A čo bude realita vo vašich životoch? Ale tento text Jeremiáša tam odpovedá, je tu teda tá výzva, zastavte sa na cestách a pozerajte a skúmajte tie dávne chodníky a keď je to dobrá cesta, tak choďte po nej. No ale tu je tá odpoveď, ktorú dal ľud. Odpovedali však, nepôjdeme. Aj takto sa dá rozhodnúť. Aj takto sa dá pristúpiť k adventu. Aj takto sa dá reagovať na aj túto výzvu. Každé naše rozhodnutie prinesie svoje ovocie. Preto je veľmi dôležité, aby sme sa zastavili a rozmýšľali. A tak vám prajem, aby ste nereagovali tým, že nepôjdete, ale reagovali tak, že pôjdete, že to urobíte. Zachovávaj bezúhonnosť a dbaj o úprimnosť, lebo budúcnosť patrí pokoja milovanému. Toto je súčasťou toho rozhodnutia. Zasvetiť tento advent poriadku, pravde, úprimnosti a pokoju. Lebo budúcnosť patrí tomu, kto miluje pokoj. Izajáš v 9. kapitole v 5. verši hovorí, lebo chlapček sa nám narodil, daný je nám syn. A na jeho pleciach bude spočívať vláda a jeho meno bude obdivuhodný radca, mocný Boh, večný otec, knieža pokoja. Budúcnosť patrí tým, ktorí milujú pokoj. A samozrejme, že tu nehovoríme o pokoji od všetkého. Knieža pokoja, potrebujeme sa na ňo pozrieť. Je to Ježiš. A my sa potrebujeme pozrieť na to, ako žil. Čo hovoril. Čo robil. Znova potrebujeme uvidieť tú jeho lásku. Ako nás inšpiruje to, ako on žil? Čo vidíte, keď sa pozeráte na jeho život? Čo počujete, keď počujete jeho slová? Keď si čítate jeho slová? O čom to je? A keď sa pozriete na to, alebo budete čítať o tom, čo robil knieža pokoja. Keď budeme pozerať na jeho život a budeme vidieť jeho lásku. Čo to prinieslo ľuďom? Čo prinieslo toto knieža pokoja do vášho života? Toto je veľmi dôležité znova uvidieť. Zastaviť sa na svojich cestách. Advent na to dáva krásny priestor a čas. Ja viem, že tie dni sú častokrát plné únavy. Plné shonu. Nervozity. Ale je veľmi dôležité, aby ste si našli ten čas. A nanovo uvideli život tohto kniežaťa pokoja. Lebo on sa nám narodil. Je nám daný. On je tu.
a my potrebujeme sa od neho učiť. Nech je naozaj nám inšpiráciou pre tieto dni adventu. Nech tento advent je práve v tomto úspešný. Nech práve v tomto advente sa znova narodí tá viera, tá nádej a ten pokoj. Práve z toho, keď budeme vnímať toto knieža pokoja, ktoré sa nám narodilo, ktoré je nám dané. Je obdivuhodný radca. Je to mocný Boh. Je to večný Otec. Radca, ktorý je viac ako človek. Má väčšiu moc ako človek. Nie je tu dočasne, ale je tu na veky. Niekto, kto chce stáť pri tebe aj počas tohto adventu. V týchto možno nie jednoduchých dňoch. A chce ti priniesť a prináša ti nádej a prináša ti pokoj. Prosím, nechaj, aby to malo úspech v tvojom živote počas tohto adventu. Aby možno na pozadí týchto nie jednoduchých dní nanovo vynikla táto láska. Nanovo vynikla táto nádej. A narodil sa ten pokoj. Milí moji, prajem vám pokojné a požehnané dni adventu. Neviem, koľko bude takýchto príležitostí, kedy sa vám budem prihovárať takto cez obrazovku. Ak to bude jedna nedeľa, budiš. Ak ich bude viacej, môžeme to vnímať ako niečo zlé, ale znova a znova to bude príležitosť, kedy budeme môcť byť jednak v spoločenstve, ale budeme môcť byť aj a stáť, budeme môcť stáť pred tou výzvou, čo s tým idem urobiť, čo som počul. Nechajte naozaj, aby to dobré vplývalo na nás a nenechajte sa odradiť tým zlým. Milí moji, príjmite aj toto požehnanie. Nech vás Boh nádeje naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby sa vaša nádej rozhojnila mocou Ducha Svätého. Toto vám prajem, milí moji, aj pre tento advent, pre tieto dni. Nech naozaj tá Božia nádej vás naplní. Nech to prinesie radosť, nech to prinesie pokoj a nech to prinesie vieru. Aby ste to mohli dávať ďalej. Aby sa to mohlo rozhojniť. Aby ste boli takýmito ľuďmi viery, nádeje aj pokoja počas týchto adventných dní. Amen. Milí moji, dovolte mi už len niekoľko oznamov pri tieto dni a možno aj týždne. Každú tú nedeľu bude znova a znova či už prenos, alebo možno budeme mať spoločné zhromaždenia. Chceli by sme naďalej pokračovať aj v tejto sérii inšpirovaných možno sviečkami adventného venca. Počuli sme a hovorili sme o nádeji, hovorili sme o pokoji. Budeme ešte hovoriť o priateľstve, budeme hovoriť o láske. A samozrejme, Vianoce budú časom, kedy chceme hovoriť o tom, kto sa narodil, o našom Pánovi a Spasiteľovi Ježišovi Kristovi. Samozrejme, budeme mať aj počas týždňa stretnutia, tak vás chcem aj k tomuto pozvať. Vždycky stredu bude možno pri príležitosti, ak teda ešte bude lockdown, tak budú premiéry na YouTube-ovom kanáli. A ak nie a budeme sa môcť stretnúť, tak vždycky v stredu
o 5. hodine, respektíve o 6. hodine budeme mať spoločný čas aj počas biblických hodín. Takže toľko to som chcel, naozaj buďte zdraví a prajem vám ešte raz všetko dobré a veľa Božieho požehnania.